tebe a neverím, že si tu není. Sedím na tvojej posteli a strašne smutno je mi. Všetky ty veci, čo si nosil, tu ostali ležať. Všetko sa náhle zastavilo, čas prestal bežať. Každý deň čakáme, sme v tom, kedy zasa prídeš. Vidím tvoj úsmev, si tu s nami, nikdy neodídeš. Bol si tak mladý, plný života a ideálov. Rozdáva si radosť všade, tak bože, je to málo. Pýtam sa teba, prečo musí zomrieť mladý človek. Nepoznám odpoveď, pýtal som sa už kohokoľvek. Sedím tu sám s tvojou fotkou a nechcem veriť. Do konca života s tou bolesťou budem superiť. Ešte pred 2 dňami si sa chcel porozprávať. Koho by napadlo, že dnes ťa budem pochovávať. Rýchlo si odišiel z tohto sveta nečakane. Tu smutnú správu